Dobrý deň. Pre niektorých je dobré ráno. Nebudem to komentovať, tento výrok. Mesiac som ho nevidel, toho kočičáka. A rovno v druhej hre aj rovno to ide na YouTube. Ľudia, toto je neuveriteľné. Je ako ten chalan má normálne, ten chalan je šaman, to má normálny talent. To nebudem ti klamať, ale to je talent od prírody. Samozrejme... Dneska sa povezeme ako páni. Ako tú YouTube hru som zahral ja, neon. To je úplne všetkým jasné, že sa dáme trošku hudby. Pretože, ako, trochen. Aby sa nepovedalo. Ja som si zobral repu. Celý týždeň som to tu nejako hral, nehral na streame normálne a... A robili sme dneska nejaké tie námorné bitvičky a hovorím si však... Repička. A je zašla sláva. Niečo z toho bude. Samozrejme Dead Eye skill, ktorý ešte stále funguje. A... A nebolo to špatné. Nebudem vám klamať hneď ze startu. Je to na YouTube. Asi to bolo hodne podarené. Ale... Opäť raz, človek nečaká až tak, že tie animácie budú takí fajní, takí poddajní. Za normálne okolnosti som strašný rusher, pusher a rush bisuka bliať, ale proste neviem, čo mi hovorilo v tejto hre, že buď skľudný, ako buď skľudný, ono to príde. A prišlo. Ale ten spôsob... To moje hektické, akože, manevrovanie, kade tade. Ja už v tejto chvíli som si povedal, že proč to zao proste nechciplo. A teraz sa kukni, že kam sa snažím odísť. Teraz ma osvietilo, toto je ten moment, ktorý bude definovať celý zbytok hry. Je 18. minúta. Tam už jeden nemenovaný Tigrik kliká, že či tam tí naši sú akože piati vedľa jednej skaly. Čím je tam dobre. A ja si hovorím, OK, tak hen tam je taká partajc, tak ja tam teda nepôjdem ako ďalší. Hovorím, nič. Hodíme tú spátečku a budeme sa tým motať po strede, budeme to kantrovať. Konkurent na maximálnu možnú vzdialenosť. A rovno citadela. A ja si hovorím, že To je také zvláštne. Jako podľa logiky by tie granáty tam nemali doleteť, pretože on bol už mimo range'u, reálne. V čase dopadu, ale aj napriek tomu všetkému tam doleteli. Ešte s citadelou, hovorím, oho. Jak mám rád, zaujímavé, ale... Jako budeš pozerať darované citadele na zuby? Nebudeš. Pretože... Čím viacej... Blackov v hre nájdeš, tým je to pre teba lepšie na konci, samozrejme. Akuriu, medzi tým sa snažilo, si proste povedalo, že ako tutaj táto repa není úplne to najlepšie, čo by tu mohlo byť. Nie. A trafil prd. Yoshinko sa tu pohralo. A inak toto Yoshino, zrovna tento barko, tu už som nadával, hovorím, aké fajné. Pozrite sa na tú minimapu. Tá sa dá aj v repli zväčšovať. Yoshino je na 22 km. Na 22 km. Tí enemáci... Dobre, ja stojím v strede, pretože ja neviem, kam pôjdu. A podľa toho by som sa rád rozmyslel, kam vlastne chcem ísť, pretože... Nechcelo by sa mi ich zase naháňať do okraja mapy, aby sa mi potom otočili do ksichtu všetci. Tí enemáci sú kompletne pomaly skovaní na vlastnom kepe. A to je len štart a už sa všetci motajú v tom kruhu. Nás sa rozdelili na dve časti. Pardon. Je po štvrtej po obede, ja som teraz vstal. Teda, to som nechcel povedať verejne, ale ťažko, manuálne som, keby náhodou počúval slash, tak som kosil trávu. A... ako... teraz preto zniem tak zničenie, lebo... Fú, veľa slnečka bolo. Každopádne musím povedať, že sem posledný dobu snívajú také brutálne živé sny, ale tak brutálne živé, že sa normálne zobudím, kam ja normálne neviem, že čo som práve prežil. Hovorím, jak sa mi to stalo. To nejsem ja. No ale tako, no poďte. Bum bum loko. Neviem pre akú príčinu bum bum loko sa rozhodol s gekačkami z prvý dopredu, ale... ...jako... ...i takové dny sú. Výstrel za hovno, jedno odražení, granáty netrafili.
Moja repa si proste cúva v strede mapy. Broadside úplne akože ku každému, kto tam je. Ja si hovorím, spravíme si námer. Dáme si výstrel, prečo som ho boha netrafil na prvú. Teraz tá minimapa bohužiaľ neostal zameraný, takže on to nie je vidno, kam to reálne doletí a nedoletí. Zase len 4. A to si hovorím, že prvý výstrel na toho Conqueror na plnú vzdialenosť, taká krásna citadela, hovorím. Koľká škoda, a dokonca to, že to Gekačka nezapadlo krajšie, ma ešte bude mrzeť, to ti hovorím. Zájemko zaoviť, zase raz deň dopredu, pretože keď si všimnete na tej mape, spotnete všetko okrem jednej malej japonskej kundy s 15 torpedami. Zao chytil od citadele len, nejako, len tak. Ako, to len tak vystrelíš po križničku a križniček urobí, že ham. Tam Jošinko chytilo za 50 na boku. Bolo to vidno tak 45 plus minus autobus. Takže bolo to super. Toto zájemko si proste povedalo, že toto si obuplávam, tento skala. A uvidíme, čo sa stane. Ja si hovorím, Zao, dobre ty. To už Halan tam signalizuje, že je ako Zao, a dívaj sa na čo urobilo to Zao. Toto je spomalený záber, to reálne to Zao si proste povedalo, že ako teraz to dám, teraz to rozbehnem brocet ku každému. Hey, this is the moment. Za 4000 to už ako fakt stačí, aby trafilo jedno. Ono niekedy je pravda, aby aj ten trafil, ale trafil ho. To sme si dali prvý. Samozrejme, už som bol zase moc vpredu, takže zaradili sme spátečku, pretože kámo, ja sa inak za túto hru normálne, ja nechcem predbiehať, ale za túto hru, fúha, no ja normálne v živote nekempím, ale v tejto hre som si, neviem prečo ma osvietilo a povedal som si, že je ako treba byť na strede, pretože ono by to akože inak nešlo. Do toho výstrel na Yoshino, 0 bodov, neujalo sa. Yoshino neprijalo moji rúži. Hovado jedno. Sil 5, to sú tuším Poliaci, taký veľmi milý, priateľský. Rádi chcípajúci. Tuto chudák náš Halan dostal akože vynadané, že pre akú príčinu je tuto v strede a vzadu, hovorím, však ma bráni od protilietovú palbu, mi to poskytuje, dobre robí. Už mám nejakých 19 lietadielok, vďaka nemu, teda 15, pardon. Zle som dorátal. A teraz sa pozri na to, pozrite sa na minimapu. Prešli 4 minúty, 6, 5, 4, niečo okolo 5 minút prešlo a všetci animáci sa zo stredu z toho kruhu presunuli doľava. Komplet tým, okrem toho polského Conquerora, ktorý si proste povedal, že pre ňo samotného proste to je výzva, hej. On prijal tú výzvu, že on zastaví tie 4 lode. To tam ešte na neho lieta pán Tiger, kočička. A už mu tam robí ako masáž torpedami. Ako príjemný Conqueror, ako nebudem ti klamať. Ja som mu tak neal, hovorím, nebudeme to tam s tým akože veľmi riešiť, lebo však ako na druhej strane farmy dosť. Len tu už píše, CV minus 1. Nebudem ti hovoriť, že to tak konečne v tejto hre sa ukázala tá satisfakcia. Proste, že tá lietadlovka hnusná, že konečne ten človek dostal report. A ja niekoľko pochval. Ale konečne. Konečne vidno, kto to poťahal, konečne vidno, kto je ten užitočný z tohto tandemu. Coitus Black, lebo ako to už normálne história bola, v nemu môže sa čo sa dialo. To je to Yoshino, ktoré akože používa všetky možné té, cheaty, všetkými masťami mazaný, len aby akože nedostalo do mňa ani hovno. Potom si hovorím, že asi to chvíľu nevidel, pretože zrovna ten typek sa vždy všetkému vyhol doteraz. Hovorím, toto si nevšimol, tak mu treba. Nie, a tu si hovorím, okej, keď nevidel, tak teraz doklepnem. Pijem rádnu kávu, bože, tá je dobrá. Pozri sa, vidíš ten výpis? Nič. To je Yoshino, tak naproti naláka na svoj broadside. Ty mu dáš 25. Potom keď si povieš OK, tak teda ukončím jeho trápenie, jak zranené zviera, proste musíš to zabiť, keď to nevieš zachrániť, proste nebude sa to trápiť, čak sme ľudia. A on ti normálne dočne to strelu. Jako prečo to robil? Čo ho k tomu viedlo?
Už keď raz dostanem bombu, uznám porážku pekne a proste ostanem stáť, čakám. Neviem, prečo to tí ľudia robia, fakt absolútne som z toho úplne rozčarovaný niekedy, úplne rozčarovaný. Ten enovácky tým a ten movement a ten vnímavé, to je... To, čo ste práve počuli, ste určite nepočuli, to som si dával lízatko. Pretože ja rád kúkavé, si dávam lízatko. Toto bola repa a dosť nepochopiteľné pre mňa, ja som trafil 8 z 8, čože sa mi snad v živote z republiky nestalo. A dokonca 5 krát to bol pen 2 overpenny, ja fakt by som rád vedel, kam to do tej repy popadalo. Zjavne všade len do citadely v tejto chvíli. A to si hovorím, že čo tí enemáci teda idú robiť, lebo tak akože keď pôjdu po jednom, tak fajn, keď nepôjdu po jednom, akože to nebude fajn. Bože, psíky mi rúšia video. Normálne, počuješ to? Normálne trhače mi behajú po vonku. To je jak sekretárky. Len viac rušia, ako porobia kľud. A najväčšia sranda bola, že teraz mi hovorí Láďa, že počúvaj ma, oni keď sa z celej tej strany hodia narovno na vás, ako však vy tam zomrete. Hovorím, no však už to zao ti dalo report, čo je vedľa mňa, je tam ešte to Yoshi, hovorím, však niečo s tam zvládneme. A on že no, ale to budú ako všetci po vás debať, hovorím, no tak ako však dám sa zasa na odchádzanie, však bojujem furt na tom C6, som celú hru, rozumieš? Hovorím, musím trošku do toho štvorčeka zase zapadnúť. Hovorím, repiček mi tam dáva brocajdiček. A oni sa tuto tí enemáci, ja neviem prečo to spravili ľudia v tejto chvíli, ale normálne sa pozrite na tej lode, oni namiesto toho, aby pokračovali do pušu a brali cap a strieľali pritom na vlastný base, aby to decapovali, keďže stále majú lietadlovú loď, takže majú to kdo svietiť aj všetko. Ich Shima ma netropila celú hru, pritom som bol reálne v strede. Tá Shima bola spotnutá niekde naposledy na E3, vôbec som mu nevidel celú hru, vôbec som tomu nejak nepochopil. Toto je ten Barko s tým Yoshinom, tam cúva. Vidíš, že ešte ja debil používam semafor. Ako hromadne ho nevyužívam, ale keď som sa neistý sa pozriem, hovorím Kalan cúva a divaj sa, on to zastihol zastaviť, kým tam doleteli tie moje granáty. Ako dostal niečo, ale keď bol docela ďalej, tak je po ňom. Hovorím si, to je super, tak ten typek to bude dodžovať, tomu životi citadelu nedám. Keď jedna náhodná, to sa neráta. Táto repa si proste pláva svoj svet, tá má úplne akože, tá je vymetená. Do témy, samozrejme, tá je čistý brocet, ale v živote jej citadelu ani normálne granáty, ani normálnu bombu nedám. Na to mi tam behajú Yoshina na max range. Čož není vina ich, to je ako ja tu stojím, akože ja tu kempím, jak také prasa, ale... Ja, akože, rozumieš, to je proste... Jako hovorím si, boha, ja mať v tejto hre slávu, tak ja som to snáď pozabíjal polovicu jenom ako do 7 minút, však to bolo šialené. To je, mohlo by to niekde niečo robiť. Samozrejme Yoshinko, na ďalší pokus som netrafil, len bolo vidno tie šplechy, že som mu pomaly umyl palubu. Hovorím, tak títo sa vracajú, tuto sa ide Yamato urvať smerom ku nám. Hovorím, čo ten zase s tým Yamatom robí, zase ide sám. Hovorím, veď to nemá zmysel, to není loď, ktorá môže ísť proste sama, doslova. Pokiaľ chcete pušovať niekde sami, musíte mať loď, ktorá je rýchla, obratná alebo s brutálne nízkym spotom. Alebo bude musieť mať extrémne rýchlu kadenciu. Ale väčšinou tie lode, ktoré majú brutálne veľké DPM-ko, to znamená damage per minute, v preklade skúsime, že kadenciu, tak tie lode sú určené skôr na bránenie ako na pušovanie. To znamená fakt, väčšina tých lodí nie je určená na push. Na push sú ideálne francúzske bitevky typu Jambard, Burgunia a možno no, teoreticky Repani, ne, lebo tak to má jedno delo, ale tam ide o to, že tie lode majú boost, majú reloader na predné delo a podobne. Teoreticky na push môžete zobrať GKčko, Montanu, hej. Zasa GKčko vzhľadom na to, aký je to mekíš a jak rád hovorí, tak zase len v nejakých momentoch sa treba s ním jebnúť dopredu. Pardon, nie hneď na štarte, lebo vás to zabije. Ale Yamato s jeho rýchlosťou a s pomalým otačením veží ako zrovna do pushu 1v3 úplne nefunguje. Toto išlo na to Yoshino, ktoré akože ma v podstate sralo celú hru. Zas si to nevšimol, konečne chcipol. A Yamato je dobré, keď stojí čelne a ide pomaly dopredu, hej, aby sme sa rozumeli. Yamato je v tomto prípade Yamato výborné. Pokiaľ Yamato stojí čelne tými väžami silnými, tými 460-kami a ide pomaly dopredu, takže pomaly,
a má vedľa sebe ešte nejaké lode, tak Yamato je v tomto prípade do toho pušu super. Repa konečne chytila teda dolu. Ale za normálne okolnosti, keď ide Yamato samé 1v3, proti nemu sú proste dva hečkové križníky, jak tam bol zaos tým Yoshinom. Do toho je tu Repa, do toho ešte má proti sebe lietadlovku, čo on nemohol vedieť, že na lietad nebude, hej? Pretože popravde ja som tomu Kočičákovi povedal, hovorím, prosím ťa, máš tam solo, Yamato, chod si chudne vydropovať, ten nemá čo robí voči tebe. Proste samostatná bitevka sa neubraní, Yamato už vôbec na lietadlovke. No a vidíš, kam to Yamato došlo. Hej, to je proste, ako Yamato rovno sa otočí na C2 a otočí sa smerom von. A to bacha. Zao odišlo, vidíte minimapu, že to Zao je v predeli. Videli ste, že lietadla leteli smerom na C, to znamená ani lietadlovka nenaháňa. A ja som potom Yamate vystrel dvakrát, hej, alebo počno trikrát. Ale nie hečka, normálne APčka, to znamená, ja ho ani akože nepomáham nejakým spôsobom brutálnym zapalovať, aby mi niekde horela podobné veci. A to Yamato aj napriek tomu zase zastavilo v tom puši, to je presne dôkaz toho, že to ako, sorry, samostatne tá loď dopredu, to je... To by si musel byť iný Uber kapitán, aby si to dával. Pre toho všeobecnosti hovorím, že loď, ktorá je pomalá a... ako tam nepatrí. Tuto bol hindiasek a tento výstrel si pamätám a tu som si povedal, že... tak pekne som mu to dal pod tú prednú provu, že ako náhle bude točiť, tak mi to len tak blapne. A dostal 3 overpeny. A hovorím si, že tak to je super. Na to z druhej strany si partizan, pyrotechnik. Robí prdol z našej montany, že ti vôbec niečo trafil túto hru. Tu máš to Yamatko pušujúce a tak tomu bol koniec. Yoshino proste poslal o tej dlhočizni 20 km torpeda a Yamato si do nich úplne krásne vošlo. Medzi tým horel jak fakla. Skvelý tak jeden. Presne preto sa nepušuje do lodí, ktoré proste sa majú nejaké tie torpeda na bránenie. To je niečo také, ako keby si s Yamatom nahňal dedečko, ako asi ho nenájdeš. Asi ho nedobehneš a s najväčšou pravdepodobnosťou hraničacou s istotou ťa postupne vytorpí. Aj keby ťa trafal po jednom po dvoch torpedách, tak ako dlhodobo to nevydržíš. Lebo ty ho nevidíš, takže... Tu už písal niekto, že repu to je jeden partizan, že repu plus jedna. Potom tam doplnil, že samozrejme patrí o tom mne, na Enematskej republike. Tiež si hovorím, že ktorá Enematská republika mohla dostať plus jedna za to, čo predvedli. No, už sa opravil. No to ne, že by som si akože potreboval nejako to ego pohoniť, ale však ja vám však viete, že to ide na YouTube, tak je to v poriadku. Tam bola teraz taká tá situation, hovorím, prosím ťa, Hindias tam je. Je tam niekde tá lietadlovka, ktorú nie je vidno. Hore Yoshino, niekde je Smolensk. My tam máme Zao, ktoré sa otočilo, prchá preč, máme Yoshino, ktoré prch. V podstate sa točí za mnou. A máme tam Montanu, ktorá celú hru vraj netrafila ani hovno. Má 0 kg, o tom možno nejde, ona možno má nastrelané. Ale že má tam 0. Na to hovorím, však nechaj toho Hindiasa na nespoteného, ja s tým niečo skúsim spraviť. A vidíš, že už tentokrát opúšťam svoj bezpečný prístav na C6. A snažím sa akože ísť dopredu s tým, že budem musieť použiť ten posledný hilad nejaké tie HPčka na to, aby sme to akože nejako udržali. Toto už došiel akože Smolensk, a to si hovorím, že tak to je veľce príjemné. Teraz budem horiť jak fakla, na to mi Láďo hlasí, že Smolensk už mal toľko smoku, že už nemôže mať ďalší. Ja si hovorím, fajn, počkaj, tu je lietadlovka, šupnem lietadlovku kam a tá lietadlovka normálne mi dodžila výstrely. To som doteraz nepochopil, jak to dokázal, pretože tá lietadlovka mala normálne, kámo, akože nabratý kurz rovno. On s tými jeho lietadlami nevyletel teraz nikde, to znamená, buď bol manuálne, a videl tie prichádzajúce strely, že svieti. Lebo jeho autopilot reálne dodžol. Každopádne hovorím si, lietadlovka broadside, tým pádom ja som nejebal do toho Smolenska predo mnou. Tam vidíš toho Smolenska, ani tam nemám dotočené delá. Hovorím, kokos, tak tam je to Yoshino, čo cúva, to je to druhé Yoshino. Hovorím, no skúsime predné a zadné delo. Hovorím, neviem, jak to vyjde, ale musím aj toho Smolenska. To sa bojíš, lebo Smolensk ťa fakt vyšupuje, to ako tými hneďkami ťa upali. To úplne nechceš, akože Smolenska tam byť. Yoshinko predne delá akože jeden overpen, pretože však čo by ne. Pretože som strelal neviem kam. Yoshinko pre istotu zadnými delami rovno citadela a vybavené. Už mi nabehla veľká ráže, tu si hovorím pod tá lietadlovka, hovorím no to ako 16 km odo mňa, 15-9. Videl ste granáty, jak brokovnica. Hneď z prvých dostal, poď sa čo dostal z prvých. Do toho ďalšia citadela, 295 je doma. Vidíš ten koniec, 47 sekúnd dokonca. Teraz mu hovorím, do piči, keby som videl to lietadlovko alebo Hindiasa, ja mám Krakena 300 litrov. Hovorím, Krakena 300 000, hovorím, pod mi to tam niekde nasetiť.
a vidíš, že jeho lietadla nie sú nikde, hej? Vidíš to. V rozhodujúcej chvíli. To písal, že ten partizan napísal, že vyhráme to preto, lebo akože ja viem, ako sa strela do Crossfire sa robí. A to mal pravdu, ale tak akože kvôli tomu som tam stál. To je zbytok, čo zostal z lietadlovky, bohužiaľ. Samozrejme, pomoc od mojej lietadlovky nulová. Keby som videl skôr, tak stíham vystreliť ešte jednu. Bohužiaľ, nebolo ich vidno. Indias to stočil. Obrovitánska škoda. Obrovitánska škoda. A tu si hovorím, sekunda dokonca, ešte tá lietadlovka, ten Kraken na 3 kila. Kámo, a normálne tá hra skončila. Ja som bol normálne nešťastný, že skoro som zase musel ísť plakať do vankúša. Každopádne, ja musím len tak for fun, je to dneska hrané, vidíte, 9:20 ráno. Na veľký pátek. Takže, ja musím povedať, že podľa je dobrá hra s repou. Dosť tomu pomohli animáci, samozrejme, ako vždy, keď máš dobrý výsledok, sám to neurobíš. Hralo sa dobre v podstate, ja sa nemôžem sťažovať, 3388 bez expov, asi som niečo urobil v tej hre. Je vidno, že proste tá lietadlovka trošku slabšia, 1790, ale ako však on má v týme, tak som poťahal. A až teraz si uvedomím, kde bol partizán na to, že najviac písal do toho chatu, tak ako fúha. OK, OK. Tak, necháme to tak. Každopádne aspoň bol aktívny v chate. Indias, kámo. 1600 po prehre, Smola 1500, Shima po prehre 1460, kámo, tá Shima žila. Ja doteraz nechápem, prečo tá Shima Kazema tam nedošla, aspoň neposlala torpeda, neviem, on mal 8 km, veď čo mal, že nedošiel ani raz tej torpeda, nešli na mňa? Neviem. Neviem, prečo tá Hakuriuma nedorazila, prečo lietala do hufu ľudí. Každopádne, Zao 42, Yoshinko 39, Repa 31, druhý Yoshino 17900, Lietadlovka, to boli tie krásne hity, to bolo za 49700, India 36, ja som to potom aj posunul, Repa ďalšia 32, Konič 26, Yamato 15,4 a nejaké tie kreditky 1 200 000 v čistom, tam boli nejaké bonusy, tam vidíš modifikátory a bonusy a blablabla. No každopádne ja musím povedať takto, tie replay nedávam preto, aby som ukázal, že viem hrať, to snáď viete, že viem hrať, to len na streame si robím prdel. Ja to skôr dávam preto, lebo fakt poslednú dobu som vždy videl, že tie francúzske bitevky vo všeobecnosti hečka, hečka, hečka a je to taký hečkový spam, aké by si hral proste Thunderera Conquerora. Tak som celkom potešený, keď niekto akože ukáže nejaký ten replay, keď mi dojde od vás, že je to fakt APčkové a tie hečka sú používané fakt v prípade, že ten človek je vyuhľovaný voči vám, že viete, že APčka nemajú silu to preraziť ten pancier a tie obšivky proste z tých uhlov, tak potom tie hečka majú zmysel, ale fakt do brocadových ľudí proste strieľať po hlavne po krížnikoch ako bitevka a hečka, alebo ani nerozmýšľam, že by som to prepol, ani nerátam s tým, že krížnik by sa mohol otočiť, to je proste blbosť pre mňa. Takže tak no, to je len taká akože repa na piatočné do obede a vlastne v podstate robím replay preto, lebo pijem kávu a mám tu ešte ďalšie minimálne 4 replay, ktoré musím nakomentovať a do mene nestíham, lebo chcem hrať Mafiu 2, sme včera začali na streame s českým dubbingom, samozrejme tým pádom tomu všetci rozumejú tomu ako hraný film a vyšla úplne novinka Outriders, tí čo ma sledujú dlhodobo, tak vedia, že som hral Remnanta veľmi dlho a zrovna Outriders sú nejaká kombinácia Remnanta ešte s niečím a to vyšlo včera, to je úplná novinka, tak som to v noci akože kúpil a stiahol, strašne som sa tešil, že to už dneska zahrám, hovorím, jak to musím skombinovať s tou Mafiou, potom si vím boha ešte videa, ešte námorné bitvy a neviem čo, strašne veľa teraz toho je. To som sa fakt chystal, už týždeň sa chystám urobiť konečne mistra profesionála asi po pol roku, že tu zase zavesím tie klipy, všetky vtipné, kedy som kde pochcípal a čo sa podialo a takéto veci. A je to strašne vulgárne, ale strašne vtipné. Takže ešte aj to musím, už tie videá mám nejako zoradené, ale musím ich nakompilovať a vidieť to minimálne asi na dve časti, lebo to nejak tá by bola strašne dlhá. Takže to musím nejak ešte trošku poselektovať, aby som to rozdelil nejak rovnomerne, aby to malo nejaký zmysel. Takže strašne veľa je toho, tak si hovorím, že aspoň začnem niečím, lebo nemôžem len tak si dávať kávu s nejakými správami na pozadí. Tak dúfam, že sa vám takto repa páčila. Není to nejaká super, mega, neviem aká extra geniálna hra. Je to len také akože doslova státi na C6 a farmenie všetko, čo chodí okolo. Ale o to je to príjemnejšie, že dá sa zahrať aj bez nejakých extra veľkých nervov. A akože je to síce je pravda, že toto bola ako jedna hra dneska akože z desiatých a potom aj s Conquerorom síce bolo dobré, ale je to Conqueror, takže tam už to už by som nerad komentoval. Aj s inými ľuďmi bolo dobré. Samozrejme, Luxusná loď došla s Blackom, ale to samozrejme ostane
len v našich srdciach. A tak no, tak dúfam, že sa vám páčilo. Keď sa vám nepáčilo, tak nič. Keď sa vám páčilo, tak palec hore, prípadne komentár. Idem pozerať ešte tie vaše replay, či nejaký 100 replay spravím, nech dáme aj ten stream. Díky moc za pozeranie, za priazeň, kto ste členovia YouTube, tým ľuďom, ktorí sa prihlásili ako členovia YouTube, extrémne veľká vďaka. A tí, čo ešte nie ste kľudne, tak môžete spraviť, môžete ma tým podporiť, to je to isté ako na Twitchi subscribe, to isté aj na YouTube. Sú tam nejaké solo obrázky alebo veci z testovania som minulé dával, ktoré fakt nezverejňujem, lebo nemôžem, tak na YouTube ich hodím, lebo tam ma neskontroluje. Ten Wargaming, takže tak. No dobre, toľko všetko, čo som chcel prezradiť na teraz. Ďakujem pekne za sledovanie, počujeme sa na streame, vidíme sa alebo v ďalšom videu, alebo Salara Banda.